Slovensko má veľa spevákov, veľa hlasov, veľa legend. Ale len málo ľudí dokáže rozdeliť národ tak, ako Jožo Ráš. Jenomže kapitalizmus a komunizmus sa líši jednej veci, že kapitalizmu je najväčší šéf, ten najväčší odrbávač. Ten, co nejvíc všech obalamutí, okrade, oblbne. Tí komunisti proti těm dnešným papalášům to byli nekoty, to byli, co oni ukradli, to bylo nic proti tomu, co kradou teď. Rozumíš mi, že oni sice si přisvojili všecko, co se dalo a tak, ale to byly maličkosti, to byly proti tomu, co se teď krade, to je sranda. Pre jedných je to ikona, hlas generácií, muž, ktorého piesne poznajú celé rodiny. Človek, ktorý stál pri skladbách, ktoré sa spievali na zábavách, v autách, na svadbách, v obývačkách, aj pri chvíľach, keď človek spomínal na mladosť. Takže problém je, že ja věřím, že komunismus je ideologicky a prakticky správnější režim, jenomže lidé ho neunesli, lidé to nedokázali, protože lidé jsou blbí, to je celý. A kapitalismus to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. Ale pre druhých je Jožo Ráš niečo úplne iné. Je to muž, ktorý nikdy nehral hru na opatrnosť. Nikdy sa nesnažil páčiť všetkým, nikdy nehovoril tak, aby ho pochválili liberálne médiá, bratislavské kaviarne alebo progresívni moralisti. Jožo Ráš hovoril veci, pri ktorých sa mnohí chytali za hlavu, ale zároveň hovoril veci, pri ktorých si veľká časť Slovenska povedala: konečne niekto povie nahlas to, čo si mnohí šepkajú doma. A práve preto to je jeho príbeh tak silný, lebo Jožo Ráš nie je len spevák, je to symbol jedného typu Slováka. Slováka, ktorý neverí sladkým rečiam a dokonalom západe, Slováka, ktorý sa nekláňa Amerike len preto, že sa to dnes nosí. Slováka, ktorý sa nebojí povedať, že Rusko má rád. A Slováka, ktorý v slovenskej politike dlhodobo videl sílu tam, kde ju progresívci vidia ako problém. U Roberta Fica, u Roberta Kaliňáka. U ľudí, ktorí podľa neho neboli len politickými figurkami, ale tvrdými hráčmi v chaose, ktorý sa volá slovenská politika. A tu prichádza otázka, ktorú si mnohí nechcú proložiť. Prečo Jožo Ráš takto rozmýšľa? Je to len provokácia? Je to len nostalgia za starými časmi? Alebo je to výsledok života človeka, ktorý videl dosť na to, aby prestal veriť pekným rečiam? Ja mám Rusko veľmi rád a projel som ho celý od Užhorodu po Nachodku a od Murmansku po Soči komplet. A mnoho měsíců sme tam žili a hrali a ja na to spomínam strašne hezky, protože v Rusku sme sa setkali so strašne vzdelanými a výbornými lidma. Proste v Rusku si môžete s řidičem autobusu povídať o filozofii, o básnicích, o všem. A v Americe o ničem. Jenom o Coca-Cole a hamburgerech. Jožo Ráš prežil úspech, slávu, peniaze, pád, bolesť, aj chvíle, keď sa život láme v jednej sekunde. Nie je to človek, ktorý sa narodil v pohodlí sociálnych sietí. Nie je to influencer, ktorý objavuje svet cez obrazovku telefónu. Je to človek z generácie, ktorá poznala tvrdosť režimu, ale aj poriadok. Generácie, ktorá si pamätá časy, keď sa veci neriešili statusmi, ale príkazom. Keď štát možno nebol slobodný podľa dnešných predstav. Ale mnohí ľudia mali pocit, že aspoň existujú pravidlá, hranice a autorita. A práve autorita je slovo, ktoré je v prípade Joža Ráža kľúčové. Lebo podľa jeho verejných vyjadrení Slovensko nepotrebuje nekonečné hádky, nekonečné diskusie, nekonečné rozprávania o demokracii, ktorá sa v praxi často mení na chaos. Podľa neho je tu bordel a tento bordel už nevyriešia pekné frázy,
Nevyrieši ho ani politická korektnosť, nevyriešia ho ľudia, ktorí sa boja rozhodnúť. Podľa Joža Ráža by Slovensko potrebovalo tvrdého, silného, osvieteného lídra. Nie človeka, ktorý sa každé ráno pozerá, čo napísali médiá. Nie politika, ktorý čaká, čo mu dovolia v Bruseli. Nie slabého úradníka, ktorý vie len prikyvovať. Ale človeka, ktorý príde a udrie do stola a povie: dosť. Toto sa skončilo. Tu bude poriadok. A práve tu začína veľký konflikt. Pretože progresívne Slovensko sa pri takýchto slovách okamžite zdesí. Som povedal Ameriku taký dvakrát horem, dolem, všetko. A nechci tam už ísť. Proste nemám si tam s kým o čem povedať. Začnú hovoriť o demokracii, o slobode, o hodnotách, o západe, o európskej budúcnosti. Lenže obyčajný človek sa často pýta, kde je tá demokracia, keď sa nevie dovolať spravodlivosti? Kde je tá sloboda, keď sa bojí povedať vlastný názor? Kde sú tie hodnoty, keď sa politikom prepáči všetko, ak patria do správneho tábora? Kde je ten slávny západ, keď obyčajný človek platí viac, žije ťažšie a ešte ho aj poučujú, že má byť ticho? Jožo Ráš tieto veci pomenúva hrubo, niekedy až príliš hrubo. Niekedy tak, že sú to mnohí neunesú, ale možno práve preto jeho slová zasahujú. Lebo nie sú zabalené do diplomatickej vaty, nie sú písané poradcom, nie sú vyrobené v marketingovej agentúre. Sú to slová chlapa, ktorý si povie svoje, aj keby mu za to mali všetci nadávať. A keď Ráš hovorí, že má rád Rusko, nie je to módny výkrik. Nie je to snaha zapáčiť sa médiám, lebo tým sa tým určite nezapáči. Je to jeho pohľad na svet. Pohľad človeka, ktorý v Rusku vidí sílu, tradíciu, tvrdosť a hrdosť. A v Amerike nevidí vysnívaný ráj, ale mocnosť, ktorej sa bojí a ktorej neverí. A zasa, môžeme s tým súhlasiť alebo nesúhlasiť. Ale nemôžeme predstierať, že takto nerozmýšľa veľká časť Slovenska. Veľká časť ľudí už neverí jednoduchému príbehu, že západ je automaticky dobro a východ automaticky zlo. Veľká časť ľudí sa pozerá na svet a vidí vojny, peniaze, záujmy, zbrojársky priemysel, tlak veľmocí a obyčajných ľudí, ktorí na to všetko doplácajú. A Jožo Ráš tento pocit vyslovuje nahlas, nie úhľadene, nie akademicky a nie progresívne, ale priamo. A práve preto ho jedni milujú a druhí ho nenávidia, lebo Jožo Ráš je pre liberálne médiá problém. Nie preto, že by nemal právo hovoriť, ale preto, že ho ľudia stále počúvajú. Keby to bol bezvýznamný človek, nechali by ho tak. Keby to bol zabudnutý spevák, nikto by ho neriešil. Keby jeho slová nemali váhu, nikto by sa nerozčuľoval. Lenže Jožo Ráš má za sebou život, hudbu, slávu a generácie fanúšikov. A keď taký človek povie, že fandí Ficovi a že Kaliňák je jeho priateľ, že Rusko má rád a Amerike neverí, progresívny svet jednoducho znervóznie. Prečo? Lebo im rozbíja obraz Slovenska, ktorý si sami namaľovali. Oni chcú Slovensko moderné, poslušné, európske, tiché a vychované podľa ich predstav. Lenže potom príde Jožo Ráš a povie niečo, čo do toho obrazu vôbec nezapadá. Povie, že demokracia v praxi môže byť cesta do chaosu. Povie, že ľudia sú zmetení. Povie, že poriadok sa niekedy nedá urobiť mäkkou rukou. Povie, že Slovensko potrebuje tvrdého lídra. A zrazu sa ukáže, že pod povrchom tejto krajiny stále žije veľká túžba po poriadku. Nie po rečiach, nie po frázach, nie po moralizovaní, ale po poriadku.
Lebo ľudia už majú dosť toho, že každý hovorí o právnom štáte, ale spravodlivosť vidia len v televízii. Majú dosť toho, že každý hovorí o demokracii, ale keď volia inak, hneď sú označovaní za hlúpych, zaostalých alebo zmanipulovaných. Majú dosť toho, že každý hovorí o slobode slova, ale len dovtedy, kým človek hovorí to, čo sa smie. A tu je Jožo Ráš, pre mnohých symbolom odporu. Nie odporu na námestiach, nie odporu cez transparenty, ale odporu v hlave. Odporu človeka, ktorý si povie, nebudem veriť všetkému, čo mi hovoria. Nebudem sa hanbiť za svoj názor, nebudem tlieskať Amerike, keď jej neverím. Nebudem nadávať na Rusko len preto, že je to povinné. Nebudem sa tváriť, že Fico je neschopný, keď si myslím opak. A toto je presne dôvod, prečo Jožo Ráš stále vyvoláva vášne. Lebo jeho názory nie sú stredové. Nie sú opatrné, nie sú napísané tak, aby neurazili nikoho. Sú tvrdé, sú konfliktné, sú starosvedské, sú pre mnohých nepriateľné. Ale sú jeho. A v dobe, keď sa veľa ľudí bojí povedať vlastný názor, je aj toto dôvod, prečo ho časť Slovenska rešpektuje. Nie preto, že musí mať vo všetkom pravdu, ale preto, že sa nebojí. Jožo Ráš je teda oveľa viac než spevák kapely Elán. Je to hlas generácie, ktorá sa pozerá na dnešný svet a hovorí: toto nie je pokrok, toto je chaos. Je to človek, ktorý neverí slabosti prezlečenej za slušnosť. Neverí prázdnym frázam o hodnotách. Neverí svetu, v ktorom sa všetko mení tak rýchlo, že obyčajný človek už ani nevie, čo ešte splatí. A preto hovorí o poriadku, o sile, autorite, Ficovi, Kaliňákovi, Rusku a strachu z Ameriky. A o Slovensku, ktoré podľa neho potrebuje niekoho, kto prestáne rozprávať a začne konať. Môžeme s ním nesúhlasiť, môžeme sa s ním hádať, môžeme povedať, že demokracia je stále lepšia ako diktatúra, pretože chráni človeka pred svojvôľou pomoci. Ale jednomu nemožno zobrať. Jožo Ráš nikdy nebol človek, ktorý sa schovával za cudzie frázy. A možno práve preto jeho slová stále rezonujú. Lebo v krajine plnej opatrných politikov, uľadených komentátorov a vystrašených celebrít pôsobí Jožo Ráš ako výbuch starého sveta, tvrdého sveta. Sveta, ktorý možno mnohí odmietajú, ale ktorý na Slovensku ešte zďaleka nezmizol. Čo si o Jožovi Rážovi myslíte vy? Zanechajte nám komentár. Prosíme, dajte nám like a odber. Ďakujeme vám, váš slovenský konzervatívec.